Nad obcov Lipovce kedysi stal hrad, ktorý strážil obchodnú cestu z Prešova do Levoče. Pán hradu mal malého synčeka, no po roku mu zomrela manželka a dieťa bez matky chradlo. Z túžby po rodinnom pokoji sa oženil znova, ale nová manželka bola krásna, no pyšná a bezcitná. O chlapca sa nestarala a keď jej manžel vyčítal necitlivosť, odsekla mu, že nie je pestúnka. V noci, keď dieťa plakalo, zjavovala sa jeho zosnulá matka, aby ho tíšila. Macocha, plná závisti, sa rozhodla dieťa zbaviť. Keď pán hradu nebol doma, vzala ho na vysoké bralo nad hradom, aby ho zhodila do priepasti. No práve v tej chvíli sa zablislo a zahrmelo. Blesk roztrhol oblohu a ruka matky ju premenila na kameň. Ráno našli ľudia na vrchole skaly kamennú ženu so spiacim dieťaťom v náručí. Hovorí sa, že zostala navždy v kameni ako symbol večnej materskej lásky. Dnes z hradu zostali len zrúcaniny, no kamennú babu možno vidieť dodnes.